Vítajte v mojej kuchyni. Dnes vám chcem ukázať, ako sa pripravuje talianske mäsové ragu, ktoré, ako iste všetci viete, je dôležité k príprave tradičných boloňských lazaní. Budeme potrebovať pol kila mletého hovädzieho mäsa, pol pohára červeného vína, mrkvu, listový celer, cibulu, rajčinovú šťavu alebo rajčinu v kúskoch v konzerve, alebo aj čerstvé rajčiny, barené šupky a semien, približne pol kila až 3/4 kila, mleté čierne korenie a soľ. Zeleninu sme nadrobno posekali, ja som ju dala do mixéra, lebo je to rýchlejšie. A takto ju podusíme na olivovom oleji také 2 minútky. Pridáme k nej mäso. A aj spolu s mäsom ju podusíme také 2-3 minútky. Dobre premiešame. Takto podusenú zmes obohatíme o soľ, čierne korenie, a podlejeme červeným vínom. A necháme, kým sa z tejto zmesi vyparí alkohol. Pridáme rajčinu. Pomiešame. Takto pripravená zmes by sa mala variť podľa pravidla aspoň 3 hodiny. Podľa mňa je to príliš veľa. Aj keď je pravda, že čím dlhšie sa varí, tým to ragu je lepšie. Ja obyčajne ho nechám variť takú hodinu, hodinu a pol na slabom ohni, prikryté pod pokrývkou. Naše mäsové ragu je hotové. Toto je výsledok po vyše hodinovom varení. Teraz naše ragu je možné použiť priamo na prípravu boloňských lazaní, ktorých video môžete nájsť pod názvom tradičné talianske lazanie. Alebo môžete použiť toto ragu ako omáčku k cestovine. Odporúčam vaječnú cestovinu. Skúste, budete veľmi prekvapení. Hotovo? A do toho